Ja, čo sa... Sakra... Je to... Kde to sme? Ty, Cassandra, ty vole. Ja som priviazaný. Ty vole, to koľko mám bodných rán v sebe. Ty vole. Jau, moja ruka. Ty vole. Kde to sme? Kde sa... Čo? Cassandra, haló? Ty vole, jak ju stále dostanem? Ty vole, ona je v bezvedomí. Rýchlo, nie je tu nič. Tá skriňa zamknutá. Sakra. Tu je skaz, Twilight Plus. To by mohli. Ty vole. Prečo sú aj tieto skrine zavreté? Ty vole, wrenč. Ty vole. To sa bude hodiť. Dobre. Ty vole, ešte... Haló? Cassandra? Haló? Cassandra? Cassandra? Haló? Vstávať? Co? Vstávať, sme v nejakej mučerni. Kde? Pozri sa, kde sme. Moje hlava. Poď, vstaň. A sa tebe zaskala. Čo? No, musím... Už si hore. Asi. Pozri, nespomínam si, čo sa včera stalo, áno, a zaujímalo by mňa to úprimne a ani neviem, či chcem vedieť, čo sa stalo, keď sa pozriem na seba. Mne by zaujímalo, co stalo tebe, no. Neviem, videl som iba nejaké záblesky, no ale podľa pocitu som asi dobodaný a asi to tak aj vyzerá, sakra. Musím sa z to dostať rýchlo. Ale tu bola viditeľnosť. Moment, tu je torčka. Dobre. Ideme to tu preskúmať, aj keď je tu hnusný sprat. Ty zvykla. Víš, kolikrát jsem byla v Marnici? To je práca policajta a ja som influencer a nie som zvyknutý a musím to tu prežívať. Uj. Tu som tak maximálne našiel iba odkaz, že daj like plus a nechápem, na čo to tu je napísané. Pokiaľ toto je nejaká vtipná reality show, tak budeme radi, pokiaľ sa tu kamery ukážu. Dostali ste nás, ale dobodať ste ma nemuseli. Čo je tu dole? Poďme sa sem pozrieť. A hlavne potichu, lebo som tu niekoho videl pred chvíľou, mám pocit. Dobre. Tu je niečo na stole, tu je chleba. A tu je všade jedlo? Okej. Čo je tu? Hej, Cassandra? Tu je spálňa? Moment, dá sa schovať do skrine? Dobre, tak táto skriňa není. Do tohoto sa dá. Ne, nejde. Sakra. Ty vole, to je rozbité sklo. V týchto vrecách nič není. Dobre, tak v tejto miestnosti jasne nič není. Hej, Cassandra? Tam niečo vidím. Tam nejaké kladivo. Ty vole.
Sandra, vidíš to? Sandra, zdrhaj, rýchlo. Ty vole. Schovaj sa niekam. Ja sa idem schovať sem. To ti nadrti. Já vím, že tu někde jste. Číhám na vás. Let mě. Dobre, už asi preč. Ty vole. Cassandra, kde si? Cassandra? Tu si? Nie? Tu. Čau, Cassandra. Už asi išiel preč. Išiel hore naspäť. Musíme to tu nejak prehľadať. Cassandra? No. Asi sa nemáme jak dostať von. To vyzerá tak. Moment. Tak poďme to tu nejak preskúmať aspoň. Čo je tu? Tu nič. Moment, čo je tu? Ty vole tu. Cassandra? Poď sa pozrieť. Co píše? Jak ešte... Aha, tu bude ešte predchádzajúca stránka. Ahojte priatelia, tak ste to dokázali. Dostali ste sa do mojej hry, z ktorej už nie je cesty von. Čo? Ale ešte není čas sa demotivovať a preto vám idem popriať veľa šťastia. Priebehom hry sa dozviete prečo ste sa sem dostali a všetko, čo vás sem dostalo. Jaká hra? Tyhle, tak o jakej hre sa tu rozpráva? Ja to nechápem. Nemám žiadne pamäti. Ty vole, tak... Ja premýšľam, tak jak sa stadiaľ to dostaneme. Jediná vec, ktorá ma fakt teraz zaujíma, je dostať sa stadiaľ to von, ja ani neviem, kde sme. A tu je ďalšie zrkadlo s rozbitým sklom. To má ako reprezentovať smolu? Ne. Čo, nejde to? Ne. Je to tvrdé. Pevné drevo, to vyzerá úplne čerstvo, to není žiadne, že staré plesnivé. Ne. To si len tak nevylomíme. Tieto tu krabice, ale tie sú ťažké jak prase. To len tak neotiahneme. To je keby sme sa snažili, to dovtedy stihne sa vrátiť, to proste to bude počuť, ak tu prenášam nejaké krabice ťažké. Nedá sa to hore nadliesť? Ne. Nedá? Sakra. Tak moment, poďme sa pozrieť, sem som ho videl utekať, ale... Dobre, nechápem, čo tu robí Anilka a postiel. Hej, tu je okno. Ty on sa nedá rozbiť. Nemám na to ruku a ešte k tomu s to porezanou rukou nič neurobím. Nemáte niečo ostré u seba? A keď ja tu mám vlastne... Ja tu mám vlastne... On mi asi všechno vzal. Ja tu Ja mám nemám vlastne... ani ten telefon nemám u seba. Sakra. Ani... A my tam vlastne máme tú nahrávku. Moment, aj kameru nám tým pádom zobral. Vy ste měl, no. Do prdele. Tak ako premýšľam, tak asi jediné, čo nám ostane, je zdrhnúť a dúfať, že nám uveria, čo si myslím, že neuveria. Ale tak... Či sa vôbec z toho sakra dostaneme. Chceme ísť zpátky nahoru? Tak máme, tak ja to skúsim rozbiť s týmito kombinačkami, keď tie nevyzerajú najostrejšie, takže asi to bude zbytočné, keďže väčšinou sa rozbitné skôr rozbije
kombinačkami. Sakra, pozor, tu sú klince ináč. Tak ideme hore sa tam pozrieť, ale hlavne potichu, aby nás to nezapočul. Aby tam náhodou nebol. Rýchlo nakúknem sem, aby nás... Dobre, rýchlo sem. Dobre, niekto tu... Vidú? Ty vole, vidú? Ty vole, tiež bez stepu. A čo to má? On má páčidlo? Zoberete ho zatiaľ vy? Dobre, tak ja idem rýchlo zobrať toto kladivo, ktoré som tu videl. Dobre, to si trochu upracem. Tak dobre, mám to kladivo. Ty vole, dobre. Už máme nejaké veci spolu na obranu. Dobre, poďme sa pozrieť naspäť dole, pretože... Moment, tu sme to nestihli prehliadnúť, tak poďme sa pozrieť tu zatiaľ. Tu je káva. Dobre. Ale tu nič není. Nejaký bielý prášek. To vyzerá ako múka. No dobre, nejdeme to skúmať radšej. A toto je čo? To je nejaké elektrické kreslo? Radšej neskúšajme, nechceme sa víc ešte... No tam vidím čudlík, radšej ho nejdem chytať ani. Boh vie, jak bezpečné to bude a čo to vôbec je. Dobre, tu sme nič nevideli, tak asi ideme dole skúsiť to okno. Dobre, tak... Dobre. Tak idem to skúsiť rozbiť to sklo. Tak dobre. Idem. Raz, dva. Ty vole, to nejde. Ty vole. To sa nedá rozbiť. To je z jakého materiálu zakra poskladané, to skôr sa už ani ostrým kladivom nedá rozbiť. Možná... To ani nebude sklo, to je podľa mňa nejaké plastové sklo, ktoré aj tak drží jak sklo. To je ako to speciálne, ktoré nám ukazovali, ktoré sa nemôže ani prostřeliť. Moment, tu vyzerá, že toto by sa... Hej, ale toto vyzerá... Toto okno vyzerá, že by sme sa tady mohli dostať. Skúste s tým páčidlom rozbiť tú mrežu. Moment, ja skúsim teda s tým kladivom zase to sklo rozbil, to kladivo vyzerá, že má... Nie. V kuse len padajú tie úlomky, ako je z toho predošlého skla. Tyhle, nemáme tu žiaden iný spôsob, jak sa stále to dostať. Tyhle, ani toto okno. Tyhle, tam sú nejaké hroby. Moment. Nie, to sklo je tak rovnako tvrdé. Se mi zdá, nebo pod tým něco je. OK. A jo. Tam vyzerá, že nejaký trapdoor. Moment. Myslíte na to, na čo ja? Asi to posuneme. Dobre, tak poďme. Ty vole. Čo tam je? Moment. Jak sa pozerám, tu je tá anvilka. Skúsim tam tú reťaz predsvaknúť týmto, čo mám. A že by sme sa takto mohli dostať tam dole. Pokiaľ už tuto nevedie žiadna iná cesta. No tak ja skúsim k tomu vyliesť a... Dobre, a skúsim to cvaknúť. Oh, ty vole, on ma to skoro zatiahol so sebou. Dobre, ideme tam dole. Jo, a asi nemáme na výber.